Ahojte a vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila prvé vianočné video. Mňa veľmi vianočné videá bavia a som veľmi šťastná, že ich môžem točiť a dúfam, že budú baviť aj vás. Tak a toto budú tipy na vianočné darčeky. Tak poďme na to. Ja som si tu napísala nejaké tie darčeky a rozhodla som sa, že ako prvé vám poviem, že mňa najviac potešia, alebo teda veľmi sa mi to tak páči, keď máte nejakú krabicu a do nej naskladáte proste nejaké tie veci. Je to veľmi také pekné, také, viete, že to máte pekné naskladané veci, keď to ešte dáte so stuhou. Dávam tu aj nejaké inšpiratívne fotky, aby ste napríklad mohli aj podľa nich urobiť nejaký darček pre niekoho. A takisto vám teraz ukážem, alebo vám teraz poviem nejaké tie tipy na darčeky, ktoré si môžete dať aj do takýchto krabíc. Alebo len dáte ten darček. Nejaké darčeky pre kamarátky. Ako prvé myslím si, že nejaké tie gumičky, sponky, scrunchies, čelenky a tak. To podľa mňa poteší každé dievča, keď hlavne to dievča nosí. Potom ideme na nejaké také tie veci pre dievčatá, čiže balzám na pery, lesk a rúž. Potom nejaké paletky očných tieňov alebo nejaké highlightere, maskaru a lak na nechty. Sú také dievčenské veci, čiže myslím si, že to asi každý dievča poteší, keď tie veci používa. Takisto keď napríklad viete, akú značku maskary alebo akú značku paletky má tá daná osoba radu, tak môžete kúpiť takú istú. Alebo keď viete, že niečo jej došlo, nejaký make-up alebo tak jej to môžete tiež kúpiť. Potom napríklad nejakú masku na tvár, to sú také beauty veci, skôr také skincare. Môžete nejaký krém na ruky. Myslím si, že masku na tvár poteší fakt každé dievča, pretože je to taká vec, ktorú si môžete dať večer, môžete sa zrelaxovať. A potom napríklad obal na telefón, nejaké svetielka, ako môžete vidieť, aj mám svetielka. Svetielka, či už napríklad nejaké tie guličky alebo takéto obyčajné. Viete, do izby ako dekorácia, bude to podľa mňa veľmi pekné. To je všetko. A môžeme ísť pre ďalšiu ženu, alebo teda nie dievča. No, chápete. Ženské pohlavie. A bude to pre mamku, alebo teda mamu. Pre mamku môžete dať napríklad nejaké pyžamo, ponožky, papuče, nejaký krém, keď viete, aký mamka používa krém, tak môžete ho kúpiť. Nejakú deku, myslím, že deku to je proste darček pre všetkých, pretože deka je najlepšia na svete. A to by mamku potešilo, keď viete, že ju chcem alebo potrebujem. Potom nejaké šperky, čiže nejaké náušnice, náramky, náhrdelníky, nejakú sviečku. Sviečka je proste taká na relax. Keď si robí napríklad baňu alebo len tak si proste zapalí sviečku, myslím, že to ocení. Potom nejaký pohár, môžete aj župan, parfém a nejakú knihu. Môžeme ísť ďalej pre sestru. Začneme mladšou, pretože myslím si, že pre sestru, keď máte staršiu a mladšiu, tak dávate rôzne darčeky. Pre mladšiu sú asi skôr tie také hračky, ako napríklad Sleeze, nejaké Lego. Môžete nejakú knihu, nejakú rozprávku, alebo nejakú spoločenskú hru, ktorú si môžete zahrať aj celá rodina. Alebo vy so sestrou. A potom tu mám pre staršiu sestru. Staršie sestre si myslím skôr, že keď ako sa líči, tak takisto nejaké tie beauty veci, nejakú tú kozmetiku, môžete aj hodinky.
kabelku. Kabelka môže byť takisto aj pre tú mamku, pretože kabelky sú super. Šál, v zime sa to dosť zíde. Takisto nejaký ten náhrdelník, náramok, náušnice, nejakú kefu na vlasy, nejakú kapsičku na kozmetiku, viete tu takú cestovnú, alebo nejakú manikúru, alebo batoh. Batoh, či už nejaký malý, veľký, myslím, že takýto maličký batoh, nie ani nejaký drahý a fakt je to taký, že keď nemáte nejaké veľa vecí, tak je to super aj na nejaké cesty. A takisto môžete ešte... Hey, what happened? Som sa stýla. Musím to ísť opraviť. Môžeme pokračovať. Tak a ďalej napríklad aj nejaký foťák, napríklad ten Instax, je to foťák, ktorý by som povedala, že je skôr taký estetický, skôr taký, že na poličku, ja to takto hovorím. Viete, že si iba položíte ho na poličku a máte to ako ozdobu skôr, ale aj ako na fotenie môžete kúpiť. Ale je to trošku drahšia vec, čiže asi, že keď sa zložíte napríklad nejakí súrodenci pre tú sestru, tak to bude lepšie. No, zlé ústa z toho rozprávania. Ideme ďalej. Ďalej tu mám pre brata. Keďže brata nemám, tak tých vecí tu nejak veľa nemám, ale mám tu ich zo pár, čiže vám ich poviem. Mám tu napríklad nejakú kapsu, potom nejaké oblečenie, nejaký sveter, tričko, ponožky alebo nejakú košeľu, keď ten brat nosí košeľu. Potom nejakú čiapku alebo šiltovku, slnečné okuliare, topánky a slúchadlá. A keď už fakt neviete, čo máte tomu bratovi dať, alebo teda nejakému členovi rodiny alebo kamarátke, tak im môžete dať peniaze a myslím, že z peňazí sa každý poteší. A ďalej tu mám pre ocka, alebo teda pre otca. Môžete mu dať nejaké papuče, myslím, že z papuče sa zídu stále. A hlavne asi preto otca, pretože neviete, čo mu máte dať, tak dáte mu papuče. Nejakú peňaženku, nejaké náradie, keď váš otec je skôr taký, že pracuje s náradím, nejaké šrubováky, vrtačky a tak, nejakú sadu napríklad. Kravatu, keď váš otec nosí kravaty a košele, tak myslím, že to sa mu zíde. Nejaký šál, môžete mu dať reprak. Keď váš otec pracuje rád s hudbou, počúva hudbu, tak myslím, že reprak sa mu zíde. A idem teraz... A posledná časť toho videa je starý, alebo teda posledná časť. A teraz sme už... A toto je záver videa, čiže ukončím to so starými rodičmi. A ako posledné starí rodičia, napríklad nejakú deku, papuče, nejaký rámček s fotkou. Myslím si, že to poteší aj každého, ale hlavne tých starých rodičov, keď sa na tú fotku pozrú. Potom napríklad nejakú šálku, môže tam byť aj vaša fotka, vaše meno. A pre babku, alebo teda starku, skôr nejakú zásteru na varenie, pečenie, parfém a pyžamu. Pyžamu môžete dať aj pre starku, pre starkého. A toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a sledovať ma na mojom Instagrame, kde som Kirsebavka. Čaute!